OK, čaute ľudia, ja vás vítam pri videu, môj prvom videu na tomto kanále. Som začiatočný youtuber a chcel by som vás poprosiť, aby ste mi dali like a odber. Ak sa vám viacej takéto videa páčia, tak dajte veľa lajkov a bude ich viac. Nejakú dobu budem na YouTube zahalený, takže ale mladí, ok, takže iba čo som vám chcel ako také prvé povedať je to, že sa volám Rudko, takže keď mi budete písať komentáre, tak viete, že ako mám to volať. Dneska som si chcel dať challenge, že uniknúť aspoň 3 hviezdičkám Remet Out, ktoré je podobné ako GTAčko. Takže ukradol som nejaké staré auto a musím zadiť policajtov, aby som do nich nejakú čuku a to sa to začne. A uvidíme, či ideme 3 hviezdičkám. Asi tuto pred nami a vidím dobre, tam nemajú byť policajti. Také podobné. Aha, sú to. Tak, a máme 1 hviezdičku. Kamo reklama. Mal som YouTube kanál svoj starý, ale nemal som tam nejako veľa zjavností, takže som sa na to vykašľal nejakú dobu. Robil som nový, tak budeme robiť do videa. Samé gameplaye, kanál sa ide rušiť, tak dobre si nebudete vidieť, ale teraz neviem. Nesľubujem, že sa ide rušiť, ale typujem, že asi áno. Ale uvidíte ma, neviem, keď je odholeného, ale rátajte, že v týchto videách určite nie. OK, kam porozumiem tu policajt. Ja túto hru vždy hrám tak, že ja policiu vždy nejako narazím. Ale mám na to takú radu, že musíte vlastne zraziť jednoho policajta a máte z nich plus 2 hviezdičky, takže môžete mať materiál do 2. No a teraz ho môžeme zraziť. Dáme, veď poď sem. Ja teraz chcem prejsť. A už mám 2 hviezdičky. Kámo, tí policajti sú hrozní. Super, oni idú úplne inde, kde som ja. Počkaj, to nechcem vytrúbiť, či je to správne. Tam mám starú fabku, neviem, či má takú starú fabku. Haha, neviem, to vypočané. Ja som z takú challenge, keď ideme týmto 2 hviezdičkám, tak končím video. Ako zatiaľ to vidno, toto video bude také trochu dlhšie, lebo to tam to hrozné. Čo skoro má asi v pláne vybuchnúť, takže ja si neviem toto. Sice dobre toto zelené, kam sa páči.
OK, tak je už to. Čo mi narážeš do môjho nového auta? Ne. Prečo ty veľmi policajti sa taký? Tam daj normálne pistol. Super, teraz nabijú všetci. Ja ukradnem policajtovi auto. Prečo? Hej. Policajt hrozný. Dead, super. Super, prišiel ďalší policajt. OK, tak je rýchlo berem auto. Tak ideme tu. Ideme moja key. No. OK ľudia, takže toto video končí. A môžeme sa vidieť čoskoro pri novom videu. Takže sa učíme. Čaute.